decka? Hej? Tak teraz trošku sa podebatíme, hej, spolu. Toto je policajt pohotovostného policajného útvaru Krajského riaditeľstva policajného zboru v Banskej Bystrici, áno? Skrátenie PPUčkár alebo hovorovo kuklár. Čo má na sebe? Ochranná prilba, na ktorej sú ochranné balistické okuliare. Hej? Na čo slúžia balistické okuliare? Aby nedostala ranu. Aby sa odrazená rana nedostala do jeho oka, presne tak. Ďalej má na sebe vestu. Správne. A na tom je taktická vesta, správne. Treba vám ešte niečo hovoriť, keď to viete? Ne. Potom je už na báze dobrovoľnosti, čo si ten dotyčný policajt na tie vesty povešia, hej? Či si tam dá putá doľava, alebo si ich dá doprava, či si svoju krátku, osobnú, služobnú, strelnú zbraň dá podľa toho, či je ľavák alebo pravák, či si ju dá napravo alebo naľavo, hej, či si ju dá do taktickej vesty alebo do taktického puzdra, áno. Tento ju nosí, pretože je pravák, tak ju nosí v pravom taktickom puzdre, áno. Taktické puzdro je to preto, lebo táto zbraň obsahuje aj taktické svietidlo s laserovým zameriavačom, aj svietidlo ako také s baterkou, áno. Preto sa to nazýva taktická zbraň. Jeho zbraň chytať nebudeme, pretože ju má nabitú ostrými nábojmi, tak mu ju dám naspäť. Ďalej používajú sa ochranné prvky ako ochrana kolien, existuje ešte aj ochrana lakťov, ale to už je podľa toho, do akého nasadenia sa ide. Keď sa ide do nasadenia napríklad na futbalový zápas, kde je veľa fanúšikov, tak sa tam zvykne obliekať tzv. Korytnačka, to je hovorový názov, hej? Ale ináč sa to odborne nazýva protiúderový komplet. To sú tí, ako sa im hovorí, ťažkohodenci, áno? Takže majú ešte protiúderové štíty, áno, to sú vlastne štíty z plexiskla, ktoré chránia proti tým veciam, ktoré tí dotyční fanúšikovia hádžu na nás, hej? To môžu byť skaly, to môžu byť fľaše, čokoľvek, čo proste chytia so ženou, tak to tam na nás hádžu. Ďalej si ukážeme najbežnejšie používané veci. Štít, barán, prilbu, hej? Aj vestu. Vyťažka. Takže, najbežnejšie používané zbranie PPU. Počúvame. Toto by mali všetci poznať. Rokovnica, hej, niekto to na pumpa. Hej, rôzne názvy to má, no. Vybitá, hej. Pumpa, hej, z filmov poznáme. Tak. Táto je naviac vybavená ešte svietidlom kvôli taktickému presunu, čiže brokovnica. Správne. Automatická dávkovanie alebo útočná puška Heckler a Koch MP5, hej. Používa sa v nej také isté strelivo, ako sa používa do krátkej služobnej zbrane, čiže 9 mm Luger Para. Hej. Tiež veľmi používaná a veľmi osvedčená zbraň na taktickú streľbu. Áno, veľmi kvalitná. Potom si to všetko budete môcť pochytať, ale až keď vám poviem, áno. Všetko to bude musieť mať na očiach. Čo je toto? Vyzerá to ako to, čo si povedal ty, ale je to 58, ktorá je tzv. Upgradeovaná, áno. Ako keď sa tunia autá, tak sa tunia aj zbrane. A toto je v podstate vytunená 58.
Vytunená je pretože 58 je jedna z najspoľahlivejších aj z najúčinnejších zbraní. Áno. Používajú ju aj vojaci, nielen policajti. Kvôli tomu, že jej používanie sa osvedčilo, áno, je veľmi nebezpečná, až mimoriadne nebezpečná. Náboj z tejto zbrane, vystrelený takto rovno do vzduchu, je schopný zabiť aj pri otočení a padaní dole. Aj vtedy je ešte schopný človeka zabiť, áno. Čiže je veľmi, veľmi nebezpečná a treba veľmi opatrne s ňou narábať. Takže je to 58, ktorá je upgradeovaná. Tie slová vy už poznáte, lebo to máte určite v počítači, v hrách. Však, no. Tak sa to číta, či píše, áno, presne tak. Takže toto je upgradeovaná 58. Ďalej, medzi balistické ochranné prostriedky patrí táto balistická prilba. Čokoľvek, čo má názov balistické, znamená, že by to malo byť nepriestrelné. Akurát je tam rozdiel, v tej nepriestrelnosti tá nepriestrelnosť má rôzne úrovne, áno. Túto prilbu by nemala prestreliť žiadna krátka guľová zbraň, respektíve žiadna pištol, áno. Nemala by, zase záleží na tom, aké sa tam používajú náboj, samozrejme, hej. Ale mala by to zniesť táto prilba, ako aj tento štít by to mal zniesť. Vyskúšate si to potom dať na hlavu, áno? Neprestrelná vesta, o tej sme sa bavili. Toto je ešte taký starší typ neprestrelných hviezd, ale novší zatiaľ nemáme. Takže toto je neprestrelná vesta, do ktorej sa ešte vkladajú takéto nepriestrelné pláty. Hej. Vesta je z kevlaru, pláty sú z panciera. Áno. Vnútri v tomto obale je ešte pancierový plát. Takže vysoko účinná ochrana aj proti niektorým dlhým zbraniam, určite proti tejto, áno, zastavovací účinok veľmi dobrý. Takže vesta, takisto si budete môcť vyskúšať. Univerzálny kľúč na všetky dvere, hej. Len treba mať veľa síly. Hej. Samozrejme, keď sú pancierové, tak sa buď použije niečo iné, alebo sa vyvinie väčšia sila. Čo nejde silou, ide ešte väčšou. Čo nejde silou, ide ešte väčšou. To nepoznáte toto heslo? No. A ešte tu máme takýto nepriestrelný štít, áno. Jeden silný policajt to vždycky drží, hej, pred sebou a takticky sa postupuje. Všetko si to budete mať možnosť vyskúšať. No. Je to lepšie ako do hlavy, ne? No hej, no. Tak nezomrieš. Hej, lebo životne dôležité orgány sa nachádzajú tu. Hej? To sú životne dôležité orgány. Keď dostaneš do nohy, možno budeš krývať do konca života, ale budeš aspoň živý. Ďalšia partia, kde sme skončili? 1, 2, 3, 4, 6, 7.
Ostaňte sedieť, aby sme mohli potom vybrať ďalších, áno? Aby sa Oni nemali zbranie. Oni nemali Dvojka, trojka, štvorka, peťka, toto budú naše kladielky. Budeme potrebovať motory dole, tak máme motory dole. Dejte si povedať motory dole. Ale odtiaľ to, o tých príkoch, keď vám poviem, tam sa už nerozpráva. Ak chcete sa rozprávať, ale potichu, môžete sa len tu. Hej? Prídeme do tej chaty, keď sa otvoria dvere, budete všetci vnúkať, takže bude kričať polícia, láhnite si na zem, dáte si ruky za chatu. Ale Kričať, hej? Takže potichu, lebo ak budeme potichu, nebude nás nikto počuť a nikto nás nebude počuť. Keď sa budeme premiesňovať tej chate, každý bude mať v ruke zbraň, kto má zbraň a bude ju držať takto, ako ja držím. Prsy dá takto na bok a bude ju mať dole. Takže keď ja pôjdem dopredu, tak pôjdeme takto dopredu. Nebudeme mať takto zbraň, ale budeme mať takto zbraň. No keby sme sa náhodou potkli, tak môžeme s tým dať čo zle spraviť. Jasne? Rozumieme každý? Aké sú čísla? 3, 4, 5. Môžeme ísť? Pripravení ste? Keď si kolegu, Môžeme? na rukou si to už zbraň, ale tak, aby si mi ju dole. Hej? Poď. Dvojka, poď. Pošlíme si prvého, aby nám to išiel pozrieť. Keď to už všetko v poriadku, tak nám ukáže signál, aby sme sa mohli pripísať po celé strany. Tu si nastúpte za na 12. Odnú! Ruky za krvát! Poď, neberám mňa, naváža. Ne, no ako sa voláš? Na zem ju dám, na zem! Dobre. Puta, ja potrebujem puta. Kto má pri sebe puta? Ja mám pri sebe. No tak daj tu tak kolegovi. Dobre. Si chcel ujsť? Kde si chcel A ujsť? ja som chcel, ale nevydal. Kde si chcel ujsť? Kde preč? Ja tam nikto. Chce sa bratrie. Dobre, daj si nohy pod seba. Kolega, tuto a pozri, tam Ideme hore, hlavu dole, dole. A tu vás stoj. Dobre, poď stráži, strážo. Tu nedrž, stoj. Bude strážiť Davida. Dobre. Davida, Čau, Franko. takto trošku ho posunieme teraz. Dobre. Ty posuň vonka pomaly, aby nespadol, daj na ne pozor. Hlavu dole, stávaj dole. Tak, a poď vonka. Poď. Drž si ho, dobre, ďalší. Tu tam máme? Áno, jasne, že máme. Daj takto ruku ako ja. Túto ruku, keď si neprevedem, tak za to. Iba ju dole, kolega. Nevadí. Hlavu dokáž dole. Dole sa pozrie na zem. Gratulujem. Dole hlavu.
Čekám, kto spadne na toto. Odfoď ma. Jaký boli henty dvaja hrdinové? Ako sme sem prišli, haló! Ako sme sem prišli, tak sa všetci teraz stretneme dole pri tom mostíku, ako sme odkázali, hej? Že vedú to ešte. A čakáte, pôjdeme naraz. Máme vazelinu, no ako spravíme z milimetra. Šta máte kľúče? Nemáme. Takto daj, takto daj. Keď ja namačknem takto, to znamená, že som pripravený a keď si pripravený ty, jeho a tak ďalej, hej? Čiže ja teba... Keď ja slačím takto, slač aj ty potom. Teba zaplet, no, slač, tak. To je ono. Slaču. Slač, keď ja teba slačím, tak aj ty musíš slačiť. Kto slačí, tak aj ty. Výborný. Dobre, tak znamená, že sme pripravení a poďte. A ideme na cílu. Výborný, dobre? Áno, stále neideš za kolegom, stále iba jeho chrbát. Poď, doťahuj sa tam, poď, nehnaníme to. Dobre, poďme. Nie, ja Chceš natáčať, tak ty môžeš aj z boku natáčať, ty môžeš aj... Mne sa páčia tí, ktoré majú imaginárne zbranie. Keď poďme všetci naraz. Poď. Iba keď Ideme, poď. iba jeden poleví, a keď povie, že potrebuje ďalšieho, tak iba vtedy ide ďalší. Nikto nerobí nič sám. Poď, dvere. Ty poď ku mne, poďte tam, bližšie, poď bližšie. Poď a choď, tak? Stráž, nepustí ich, nie dole. Nepustí ich. Babi, teraz aha, akcia policajná, vidíte, policajti tu Tak, ich, dobre? musíte čakať. Počkám, koľko prepátrajú. Musíte počkať, aby tam náhodou, keď tam je páchateľ, aby sme neprešli okolo neho. Nádejný policajt. Poď. Dobre, ja si tú stranu, ty namieraš na tú stranu, dobre? Poď. Môžeme? Hop, poď. Tu sa odvíj. Tak sa odvíj. Stále sa dívaj tam dopredu. A ty sa budeš s nami, hej, stiahovať. Ja musím chodiť za mnou. Tam zostať, tam stráž a ostatní poďte za mnou. Za mnou, vyšlo. Poďte deťurence. Tak, prípadne sa mi majú, poďte donútra pre vás na teplo. Pustiť, poďte mi náhodou tam nebol. Tak potom kričte čisté, keď tam to bude, tak kričte polícia. Dobre, pripravení? Nie, to. A ja ťa budem stiahovať. Poď, polície. Pripravení dvaja ste. Tak poď, predajte to tam, či tam je niekto. Hľadajte páchateľa. Poď, ty poď so mnou. Poď. Vy kričte, ak tam niekto alebo nie. Je tam niekto? Čisté. Dobre, čisté, výborne, poď. Poď, so mnou. Poď teraz spolu s tým buntom, dobre? Ideme hľadať. Nestrieľa tak go. Poď. Ideme dovnútra. Poď, hľadaj niekoho, aby si videl, že na to kde je, tak sa hľadaj. Dobre, poď, ideme hľadať. Aby si videl, čo sa bude. Poďte, ďalšia skupina, postupujte. Skôr otvoríš mi dvere, poviem, tam sa postav, dobre, sme všetci? Všetci, Dobre. Poď. Polícia! Odloď zbraň! Mám tu všetko páchateľa, poď, zajdi. Poď, dobre, poďte, kam má pútať, postav sa, hore. Ruky v stene, hore na stenu, tak, pohľad nohy, rozkroč sa, ešte sa rozkroč, pútať. Tak poď, pútaj. Chlapci, všetci sme na tomto a z tých dverí môže takto ísť. Čiže? A teraz mu daj púta. Poď ďalej. Tak, ukážem, to vieš, druhou sa, tak. Zaplačíš, pekne mu obídeš a Aha, polícia, ruky hore! Dobre, poďte pútať, deťurence. Poďte, kto má púta? Máme. Polícia! Polícia! Je tam? Len to treba vyťahnuť dole. Výborne, tak vyťahnite. Výborne. Nepojujeme, lebo už by si bol zastrelený. Komu to treba? Otoč ho k stene, ruky hore, tí čo boli tam. Hore na stene, to sú páchatelia. Policajti, zajmite ich, dá, výborne, ako idem zatýkať. Ruky dozadu. Sa vyčúrej, Vydržuj. Tak, aby bolo zajatý.
Dobre, A držte si, každý si drží svojho páchateľa. Každý má páchateľa. Chlapci, hej? Každý si svojho páchateľa. Dobre, Sme tak pripravení. A držte ich, aby oni ušli. A za ním. Poďte za... Nie, neutekáme. Poďte páchateľ, sem. Rebeka, zaspívaj! Rebeka, ahoj! No, odpoď nám. Tečko! Lenka, máš toho jablko ani dole, že? Ľudská, Baba. nemôžete ísť ďalej. A ty čo, všetko, čo má tu všetko žička? Uľúbite pesty, zdravíme vás. Ale zdraví, úsměv ide preč. Štýranko. A teraz sa mi prehovorí ale. Ale poď za mnou. A ja by som chcela. Ale zaspievaj nám peknú pesničku. Ale chcem sa stretnúť. Môžem to zhrnúť. Nechci, mi stačí to.